Desiatky návštevníkov zavítali v sobotu 17. augusta do areálu holíčského letiska. Prilákalo ich podujatie nazvané Modely nad Holíčom, ktoré v spolupráci s holíčským aeroklubom pripravil domáci model aerobatic team. Tentokrát sme pripravili takú ako kvázi letecký deň, trošku skromnejší, lebo, aby som pravdu povedal, nie sú financie na pozvanie špičkových lietadiel alebo špičkových pretekárov, takže sme urobili taký trošku skromnejší letecký deň. Ale ja si myslím, že modelov tu máme dosť. Netúžim potom, aby modelov bolo príliš mnoho, lebo potom sa každý nedostane ani na štart a ako poznám modelárov, každý si chce letieť aspoň dvakrát za deň. Takže teraz nám to vyšlo tak akurát. V úvodnej časti popoludňajšieho programu predviedli členovia holíčskeho aeroklubu svoju techniku, navijakové a aerovlekové štarty vetroňov i letové ukážky skutočných lietadiel. Ďakujeme aj vlastne našim kamarátom, ktorí nás prišli podporiť. Zohnali sme vlastne celkovo 6-7 lietadiel na ukážku, ktoré prišli. Máme tu čest vlastne dve historické lietadla. To je vlastne jedno kópia lietadla Letov. Je lietadlo z roku 1934, je to jeho verná kópia v merke 1:1. Potom lietadlo PT-22 Ryan, ktoré vlastne nie je replikou, je to vlastne zrekonštruované lietadlo, ktoré si pilot sám rekonštruuje. Má to vlastne sám svoj hangár, kde sa vlastne tomuto venuje, je to pilot dopravných lietadiel. Vlastne ukázali nám ukážku, ako takú súku sme mohli vidieť našich kamarátov z aeroklubu Senica, ktorí sa vlastne nám predviedli s prieletom ich akrobatickej skupiny Retro Sky Team, ktorá reprezentuje slovenské letectvo či už na Slovensku, ale aj v okolitých krajinách, kde vlastne predvádzajú historickú show historických bojov, ktoré sú doprevádzané aj pyrotechnickými efektami. A vlastne využili sme ich prielet z jednej akcie na druhú, že vlastne nás prišli pozrieť. Ďalšia časť patrila prezentácii leteckých modelárov. Vyznávači tohto druhu športu zo Slovenska, z Českej republiky, Rakúska a Švajčiarska zaujali návštevníkov statickými a letovými ukážkami takmer 50 obrých bezmotorových i motorových modelov i modelov s prúdovým pohonom. Tak by tady bylo řečeno, to je asi docela oblíbený obraz divákům, prostě model na vrtulí a veškeré to kolizování prostě je o tom, že to musí naprosto přesně udržet to letadlo tady v rovnovážném stavu, aby tam vyspadlo a víte, že z toho výsu vlastně do nekonečné výšky je schopno to letadlo stoupat. Vidíte plochou vývrtku na zádech pod motorem. Svoje umenie predviedla aj dvojica domácich mladých členov holíčskeho model aerobatic týmu. Matej Hrica a Dominik Obrtlík, ktorí zbierajú skúsenosti na popredných domácich i zahraničných súťažných podujatiach. Návštevníci mohli obdivovať aj viacero modelov historických lietadiel. Patrila k ním i replika anglickej stíhačky z Prvej svetovej vojny, s ktorou prišiel predstaviť kus svojho umenia Svatoslav Hnilica z Hodonína. Máte to výsledky, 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 má
Toto je model z anglické stíhačky z první světové války, jmenuje se to SE-5A, je postavený v měřítku 1:3. Tento model jsem postavil v roku 2013 a od té doby s ním lítám. Lítal jsem s ním ve skupině Grand Warfling Circus, kterou jsme imitovali soutěže leteckých soubojů. Dneska tady s touto skupinou samozřejmě nejsme, jsem tady sám. Jinak ten model je celý konstrukčně dřevo, laminát, kov a takové. Je to vlastní konstrukce nakreslený podle tří pohledového výkresu, přepočítaný do toho měřítka, rozkreslený a postavil jsem ho prostě proto, že se mě líbí. Ak jste zavítali na toto letecko-modelárské popoludnie, určitě jste nemuseli odcházet zklamaný. Štvorhodinový program ponúkol nepochybně mnoho zaujímavého pre detských návštevníkov i dospelých. Organizátori veria, že sa im podarí zorganizovať budúcoročné pokračovanie tohto podujatia, kedy by mali modely nad Holíčom lietať znova.